Dámy a páni, pokračujeme v našich volebných dueloch. Dnes večer sa v štúdiu teatri stretnú kandidáti strán Progresívne Slovensko a Smer Sociálna demokracia Michal Truban a Ľuboš Blaha. Vítajte pri sledovaní ďalšieho volebného duelu na teatri. vážení diváci televízie Teatry. Ako som pred malou chvíľou povedal, našimi dnešnými hostiami sú Ľuboš Blaha a Michal Truban. Vítajte páni. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Obaja ste verejnosti dobre známy. napriek tomu mi dovolte malý sumár. Ľuboš Blaha študoval politológiu na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici a filozofiu na Univerzite Komenského v Bratislave. Doktorát obhajil na Ústave politických vied SAV, kde pracuje od roku 2004. V roku 2018 sa ako poslanec Národnej rady stal vedúcim delegácie do parlamentného zromaždenia Rady Európy. Neskôr ho zvolili za podpredsedu parlamentného zromaždenia. V súčasnosti je poslancom Národnej rady a podpredsedom strany smer sociálna demokracia. Michal Trubán študoval na strednej priemyselnej škole stavebnej v Žiline, titul inžinier získal na fakulte elektrotechniky a informatiky Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Je spoluzakladateľom združenia Slovensko Digitál a bývalým spolumajiteľom web hostingovej spoločnosti WebSupport, je aj bývalým predsedom Progresívneho Slovenska. Páni, ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste si dnes našli čas na tento zaujímavý predvolebný duel. Tak Zase asi nemáte nič iné vážnejšie na práci v týchto dňoch, predpokladám. Každý z vás má k dispozícii 10 minút čistého času. Časomieru vidíte pred sebou a naši diváci ju budú vidieť na svojich obrazovkách. No a na záver dostanete minútu na to, aby ste mohli priamo do kamery osloviť svojich voličov, prípadne nerozhodnutých voličov, ktorých chcete ešte inšpirovať. No a také malé hodnotenie dostanete na záver relácie, pretože v tejto chvíli, dámy a páni doma pri televíznych obrazovkách, spúšťame naše hlasovanie na stránke www.teatri.com, kde môžete vyjadriť aj sympatie niektorému z našich dnešných diskutujúcich. Páni, predpokladám, že je všetko jasné, pravidla sú zrozumiteľné. Poďme na to, do diskusie sa prosím hlaste. Vláda včera predstavila prepočty, koľko budeme musieť ušetriť, aby sme dostali naše verejné financie opäť do udržateľných medzí. Konsolidácia verejných financí sa predpokladá na úrovni až 3 miliardy eur ročne. Je to podľa vás možné, realistické? Nech sa páči. Ja vám asi aj presne, veľmi presne jednoducho odpoviem, ale dovolte mi taký krátky úvod, lebo som rozmýšľal, či má zmysel tu prísť diskutovať aj s pánom Blahom, pretože mi je jasné, že to bude takých 10 minút klamstiev a konšpirácií, ale potom som si povedal, že je dobré, že ľudia uvidia taký symbol smeru toho, a to podľa mňa pán Blaha je, toho, ako by to tu aj možno vyzeralo a to všetko chcú robiť, keď voľby dopadnú tak, že Smer vyhrá, tak som si povedal, že bude super, keď to ľudia uvidia v priamom prenose a potom ich to možno namotivuje voliť. A teraz naspäť k vašej otázke. Ja si myslím, že konsolidovať treba. Nedá sa to konsolidovať na takej úrovni, ako to navrhuje naša vláda. My hovoríme, že treba konsolidovať pomaly, postupne, s dlhodobým výhľadom na naše financie treba konsolidovať tak, že tie opatrenia majú byť trošku viac adresnejšie, treba oveľa viac pozerať napríklad na odporúčania odborníkov a analytických jednotiek v UHP, ale hlavne sa treba zamerať na ekonomický rast. Na to, aby naša ekonomika sa pozvihla, aby sme mali väčšiu produktivitu práce a tým pádom aj naši zamestnanci a ľudia oveľa väčšie mzdy a väčšie dôchodky. Ďakujem pekne, ako to vidíte vy? Pán redaktor, ja našu diskusiu nevnímam osobne, ale vecne, takže priamo k téme. V prvom rade je celkom vtipné, že po tom, čo tri roky tu rumplovali verejné financie Matovič so Sulíkom za asistencie progresívneho Slovenska, tak od nás sa očakáva, že budeme, ak by sme došli do vlády ako ľavica, 3 miliardy ročne konsolidovať, čo je úplne absurdné a preto my hovoríme, že nie je vylúčené. Maximum, čo si vieme predstaviť, je pol percenta ročne. A takisto sa chceme spoliehať na hospodársky rast, to znamená, aby štát investoval do infraštruktúry, aby rozhýbal ekonomiku, aby sa naozaj rástlo ekonomicky. A toto je cesta, ako aj konsolidovať verejné financie. Ale poviem vám dá sa na druhej strane, že... My nikdy nebudeme príjmať tú neoliberálnu filozofiu, že by sme teraz šetrili na senioroch, že by sme šetrili na robotníkoch, na pracujúcich ľuď ľuďoch pre Boha. Však Slovensko je kvôli Matovičovi a Sulíkovi druhá najchudobnejšia krajina Európskej únie. Ako môžeme teraz šetriť na ľuďoch? Ak budeme na niečom šetriť, tak je to na bankách. Tam vieme nejakým spôsobom zdaniť banky, lebo majú rekordné zisky cez 1 miliardu. Na monopoloch, na obrovských firmách tam áno. A vieme šetriť na zbrojení napríklad. Pretože záväzok, ktorý podpísala pani Čaputová z Progresívneho Slovenska vo Vilniuse, že by sme mali mať viac než 2 HDP dávať na zbrojenie, je nezmyselný. Keď vidíme, že krajiny oveľa bohatšie ako Kanada, Slovinsko, Luxembursko dávajú 1,3 alebo 1,4 Takže tam vieme určite šetriť, ale odmietame šetriť na ľuďoch. Ľudia potrebujú pomôcť. A posledná poznámka. Nepanikárme. Keď som počúval pána Odora, hovoril tam niečo o greckej ceste. Áno opakujem, Sulík s Matovičom to domrvili maximálne. Za nás bol deficit štátneho rozpočtu 0,7%, oni dali 7%. Za nás bol štátny dlh 48%, za nich 58%. O 26 miliard zdvihli štátny, respektíve verejný dlh. Takže áno, domrvili to, ale napriek tomu, keď sa pozeráme po celej Európskej únii, tak ja som si to schválne pozrel. Nemci majú 66% verejný dlh, my 58%. Rakúšania 77%, Belgičania dokonca 105%, Američania, výkladná sklínia kapitál majú 134% a Japonci 261%. Tak tu prosím, nestrašme ľudí. Naozaj vieme pomáhať a budeme pomáhať ľuďom. Samozrejme, dôležité je tam potom aj a výkon ekonomiky. A len detail, mne sa zdá, že 0,7 deficit sme nikdy nemali. 0,9 myslím, že bol ma maximum. Roberta ale... Fica, keď odchádzal v roku no. 2018, to bolo 0,7%. Dobre, pozriem sa na to presnejšie. V každom prípade ten deficit vždy bol nejaký, nikdy sme nemali vyrovnaný a rozpočet. Chcete ešte reagovať? Nie, Páni, ste za zachovanie princípu rovnej dane alebo by ste presadzovali progresívne zdanenie podľa výšky obratu či príjmu? Teraz opäť hovoríme o tých krokoch, ktoré bude potrebné vykonať po 30. septembri, keď sa snad vytvorí nejaká nová vláda. Pán Truban? Keďže jeden z našich hlavných cieľov je naštartovať ekonomiku, čo sa týka daňového odvodového zaťaženia, my určite chceme znižovať zadanenie práce, teda aby zamestnanci mali oveľa viac čistého na svojich účtoch uh, z tej výplaty, ktoré budú dostávať a samozrejme podporovať aj investičné aktivity podnikateľov. Ale stále to vnímam, že to sú také opatrenia a podľa toho uvidíme, ako to rozpočet dovolí. Predovšetkým ja sa pozerám na to, ako tú našu ekonomiku naštartovať, ako priniesť to, aby ľudia mali väčšie mzdy a to sa dá iba tým, že dobehneme zanedbaný technologický transfer a digitálnu revolúciu, ktorú tu majú všetky ostatné západné krajiny i štáty, pomáhajú im. Mladi malým stredným firmám pomáhajú s tým, aby dokázali lepšie automatizovať svoje výrobné linky, prepájať svoje informačné systémy. Toto presne máme aj my v programe. Není to žiadna nejaká uletená vízia. Dá sa pozrieť hneď vedľa do Čiech, kde priamo v Čechách existujú také inkubátory, kde spoločne s krajom, so štátom, s univerzitami pomáhajú malým a stredným firmám zvyšovať produktivitu práce vďaka zelenej transformácii, digitálnej transformácii a takýmto spôsobom pomôcť našim firmám. Čo je na tom super, je, že je to vlastne zadarmo, pretože na to máme miliardy z Európskej únie. Doteraz sme to nikdy nerobili, a ja chcem, aby toto bola jedna z hlavných priorít progresívneho Slovenska smerok na štartovaniu ekonomiky, aby sme takýmto spôsobom pomáhali našim malým stredným podnikateľom a potom budú mať aj zamestnanci oveľa väčšie mzdy a aj dôchodcovia a oveľa väčšie dôchodky a potom bude dávať aj zmysel, aby sa tu naši mladí ľudia vrácali alebo ostávali vo väčšej miere v našej krajine. No ak dovolíte, tá otázka znela smerom k rovnej dani a progresívnej dani. Ak ste teda povedali, že by ste menej zdaňovali prácu, znamená to, že by ste napríklad viac zdaňovali majetok alebo nemáme to, nehnuteľnosti? Nemáme vôbec žiadne zvyšovanie daní. प्रोग्राम है Chceme práve za, oveľa viac podporiť ekonomickú aktivitu, aj práca je ekonomická aktivita, takže my sa chceme zamerať na to, aby naša ekonomika rástla, aby sme jej dodali ďalší vietor, takže nechceme to nikde škrtiť. To mi skôr z nejako zníženie daní. Áno, čo áno, týka... my to o tom hovoríme. Okay. Presne zašpecifikované pre ľudí, pretože naše daňovo odvodové zaťaženie práce, jedno z najvyšších v celej Európe, toto treba dorovnať mm -hmm. a potom budú mať zamestnanci väčšie platy aj sa budú dať ľahšie, ľahšie zamestnať. Luboš Baha Toto je fakticky nezmysel, že by bol naše daňové odvodové zaťažené najvyššie v Európskej únii, to je nepravda. Pozrite sa do Nemecka, do Holandska, do Belgicka, to sú krajiny, ktoré majú progresívne dane, kde majú tie vrchné sadzby pre tých najbohatších niekde na úrovni 45%, 50% a podobne. Hej? A my ako lavičiari sme zaviedli na Slovensku progresívnu daň, aj keď s nižšou sadzbou na 25%. A na tom trváme, že chudobní ľudia majú mať nižšie sadzby, ako je povedzme 15% pre tých živnostníkov, ktorí majú malý obrad, a tí bohatší ľudia majú mať vyššie sadzby. Tak je to vo Švedsku, tak je to v Nemecku, v každej európskej vyspelej európskej krajine. Čiže na tom trváme. Uh, Romu daň, to je experiment, naozaj chorý experiment neoliberálov, ktorý na Slovensku obhajuje myslím, že len Čaputovej poradca Mikloš a Richard Sulík majú to v Grónsku, majú to v Mongolsku mali sme to aj my a keby Saská vládla by to znova vrátila, je to nezmysel, je to nespravodlivé naozaj vrátime sa k progresívne daní a chceme do veľkej miery uh, apelovať aj na to, aby sme tieto neoliberálne experimenty prerušili, zastavili, aby sme pomáhali najmä tým chudobnejším ľuďom. A ja som veľmi rád, že aj pán Trúban hovorí úplne jasne, ako pravičiar, že chcú pomáhať najmä podnikateľom a najmä firmám a bohatým ľuďom. My chceme pomáhať chudobným ľuďom a zamestnancom. Mm. Uh, hovoríte o ľuďoch, ale pri tej progresívnej dani uh, jednalo by sa teda o rozdiel uh, v sadzbách medzi menej zarábajúcich ľudí a viac zarábajúcich ľudí, ale aj medzi menej zarábajúce firmy a firmy s väčším obratom. Áno, áno je to tak aj dnes nastavené. Uh -huh. pri právnických osobách až 23, ak sa nemýlim, a pri fyzických osobách 19 až 25. Ale mm -hmm. naozaj nie som daňový účtovník. Takýmto spôsobom sme to nastavili. Progresívna daň. A považujem za zvrátené, že Richard Sulík dneska navrhuje vlastne, aby tým chudobnejším ľuďom zdvihol dane a tým bohačím znížil dane. Je to vyslovene neférové. Mm -hmm. ja Trošku iba zareagujem, lebo tu došlo k nejakému nedorozumeniu alebo samozrejme prekrúteniu faktov to znižovanie daňového odvodového zaťaženia je práve pre zamestnancov. Aj dá sa to rôzne škálovať práve, aby tí, ktorí aj menej zarábali, mali oveľa viac v čistom na svojich účtoch. Čo sa týka ke korporátnej dane alebo dani pre podnikateľov zo zisku, ja som sa stretol za celú dobu od so všetkými zväzmi, od živnostníkov po, ja neviem, najväčšie zamestnávateľské zväzy po odbory. Nikto, nikto nenavrhoval alebo nikto nehovoril o tom, že teraz je potrebné znižovať daň alebo mať rovnú daň. Naopak, tu chýbajú podnikateľom a celej našej krajine ľudia, chýba im tu pomoc tým technologickým, technologickým transferom. transferom. Tu obrovská byrokracia celej, kraj, celej akože štátneho aparátu, to je to, čo trápi tých podnikateľov a nie je úplne teraz daňové, daňové zaťaženie. Pani, ako sa hovorí, peniaze sú vždy až na prvom mieste, preto sme s nimi začínali aj našu dnešnú diskusiu. A poďme k ďalším témam. Vaša politická strana, respektíve vy osobne, ste sa v minulosti zúčastnili pochodu Pride, ktorý podporuje LGBTI komunitu. Ste za to, aby sa ústava Slovenskej republiky, respektíve legislatíva, zmenili tak, aby rešpektovali a rozoznávali práva LGBTI komunity? Pán môžem, ak začne teraz ja. Uh, pred desiatimi rokmi som naozaj bol na Prajde, to dnes sa za to hambím a medzi tým som už naozaj dospel. Odporúčam aj kolegom z Progresívneho Slovenska, aby dospeli. Uh, sa mi narodilo jedno dieťa, druhé dieťa, teraz čakáme tretie dieťa. Naozaj som sa našiel v tých rodinných hodnotách, takže určite by som chcel, aby sme mali uh, v ústave zakotvenú tradičnú rodinu, ktorú tvorí mamička, oticko a detičky, vodka. Ale to neznamená, že sme proti homosexuálom. Hej? Len nechceme tie ideologické nezmysly, ktoré sem prichádzajú zo západu, že tu budete mať 76 pohlaví, záchody pre transexuálov, alebo dokonca teraz som videl v progresívnom Slovensku, teda vo vašom programe, že chcete, aby si malé deti doslova, 16-ročné deti, mohli meniť pohľavie, to si už naozaj robia srandu z ľudí, alebo aby mohli brať v neplnotej ľudia antikoncepciu, dokonca zadarmo od štátu a podobne z vrhlosti. Toto podľa mňa budúcnosť pre Slovensko nie je. My sme naozaj zastancovia toho, aby sme riešili chlebové témy a nie tieto kultúrne vojny a určite nechceme tieto neoliberálne duhové experimenty na Slovensku. V tomto je smer sociálna demokracia trochu iný ako iné socialistické strany, pretože ja si spomínam, keď ešte mladí sociálni demokrati, respektíve mladí členovia smeru, pán Andráši, Braňo Ondruš a rôzni ďalší navrhovali legalizáciu ľahkých drog. Myslím si, že aj registrované partnerstva tam padli a tak ďalej. Smer sa odtedy zmenil. Vy hovoríte takisto, že sa zmenili. Prečo? Prišli sme s koncepciou národnej ľavice alebo povedzme červené lavice. My nie sme taká tá bruselská dúhová alebo ružová lavica, my sme červená lavica, riešime seniorov, pracujúcich ľudí, robotníkov bežných slovenských ľudí. A tým chceme dať prednosť pred uh, kultúrnymi vojnami a nezmyslami, ako je riešenie teraz uh, homosexuálov, transexuálov a neviem akých sexuálov. Toto naozaj nie je priorita pre Slovensko. A to platí pre drogy. Pre Boha. Ako môže pán Spíšiak povedať, že legalizujme tvrdé drogy. A pán Trubar máte svoje skúsenosti, keď študentom prednášal, že teda aké sú drogy fajn a ako ich propagoval. Toto odmietame. Jednoducho na Slovensku chceme mať normálnu slovenskú tradičnú spoločnosť a to budeme určite dodržiavať. Nech sa páči. Ja vám na, to, na túto tému mám strašne pekný, pekný citát. Ja vám ho prečítam, aby som ho ne, ne, nejako nedomrvil. Je to, že rodina a tolerancia, neverte homofóbom. Jasné, že to ide dokopy. To najlepšie, čo pre rodinu môžete urobiť, je vychovávať naše deti k tolerancii a k láske. Priatelia, neblázniť. Ľudia, ktorí nikomu neubližujú, iba sú v niečom iní si zaslúžia rovnosť, úctu a uznanie. O nič iné nejde. Viete, kto povedal tento výrok? No, skúste. Ešte vám dám jednu vetečku a budete vedieť. Takže na ďalšom duhovom pochode nech vidím komplet celú slovenskú lavicu. Aha, tak predpokladám, mm. že už viem. Pán Blaha povedal, už ja to... mám taktiež. Už som to vysvetlil. Ja mám taktiež uh, dve, tri deti a myslím si, že v tomto výroku... Dveľmi to je dve, dve, <laughs> zvláštne povedané. <laughs> Pardon, myslel som si, že vy máte, keď ste hovorili, ja mám taktiež dve deti. Mm -hmm. Nie som ako Boris Kolár, viem, že mám len dve deti. Uh, ale pán Blaha v tomto výroku krásne povedal, uh, mm -hmm. ako to vidíme aj my. A je mi ľúto, že práve z, takýchto, z takéhoto postoja, ktorý je naozaj že ľudský, úprimný, reálny, a myslím si, že on ho aj, akože vnútri aj stále má ale kvôli zopár uh, eurám alebo 5000 eurám poslaneckého platu zapredáva svoje vlastné hodnoty to mi je akože naozaj veľmi. Ako lepší? je to s zmenou pohľavia, pán Truban? Povedzte, ako je to s zmenou dá... som tu ja a budeme sa držať scenáru, ktorý ste tak. dostali diskusia. Dobre, len tá otázka smerovala zmene ústavy a legislatívy. To znamená, či by ste sa zasadili o to, aby bola zmenená tak, aby sa rešpektovali a rozoznávali práva LGBTI komunity. Samozrejme, my sme liberálna strana. Presne v intenciách aj tohto výroku, pánu Blahu, chceme, aby tu bola lepšia tolerantná spoločnosť a o to sa všetko chceme samozrejme zásadzať máme to v programe. To, že meniť ústavu a podobne, to už je také tlačenie do toho, že my tu chceme urobiť nejakú, nejakú strašnú obrovskú revolúciu a podobne uvidíme, a aké budú výsledky po voľbách. Ďakujem pekne. Chceli ste reagovať? Tri roky sme počúvali hádky pani Byto Ciganikovej, ktorá je liberálny extrém, s pani Záborskou, ktorá je stredoveký extrém. Toto na Slovensku naozaj nepotrebujeme. A to tu bude znova, dokonca v jednej koalícii, lebo progresívci chcú ísť KDH, ktorých nazýva pliagov do koalície, takýto zlepenie Slovensko nepotrebuje. Dobre páni, poďme k ďalšej téme. Maroš Žilinka tvrdí, že prezidentka Čaputová sa snažila ovplyvniť vyšetrovanie kauzy bývalého policajného prezidenta Kovaříka. Sama sa zatiaľ k tomu nevyjadrila, aspoň ja som nepočul, nezachytil nejaké jej vyjadrenie na túto tému. Mala by sa k tejto záležitosti vyjadriť? Pán redaktor, sa páči. prezidentka Slovenskej republiky zneužila svoju funkciu a zasahovala do živého spisu. To je trestný čin ona keby nemala imunitu, tak už je tu trestné stíhanie. Muselo by byť. Jednoducho takéto veci sa nemôžu robiť a keby to správok kdokoľvek z nás, tak verte tomu, že nás už Hamran stíha. Ale viete, pri pani prezidentke je možné všetko. Ja keď sa teraz pozerám, že ona, jej vláda, Čaputovie vláda, alebo Odorové vláda, Odorovo vláda, odklepla Gerulate, čo je firma pána Trnku, syna milionára z ESETu, ktorý financoval aj Progresívne Slovensko, aj pani Čaputovú 500 tisíc eur na to, aby špiclovali ľudí, tak to je pre mňa jedna zločinná aktivita. Však to je vratka. Oni financovali ju a jej stranu a oni potom teraz vracajú esetu peniaze takýmto spôsobom od štátu. To jednoducho sa musí vyšetriť a ja som veľmi sklamaný z toho, čo pani prezidentka predvádza aj v New Yorku. Tak teraz čo spáchal Zelenský, že ide Ukrajina žalovať Slovensko a ona si tam s ním robí fotky ako ho hladká. Namiesto toho, aby bránila slovenské záujmy, ako to robia povedzme Poliaci, ktorí sú ťažkí rusofobovia a napriek tomu prestali posielať zbranie na Ukrajinu. Čiže pani Čaputová zlíháva na každom kroku. Ďakujem pekne. ja na toto zareagujem, lebo toto je krásny príklad toho, čo som hovoril aj na začiatku, že ako bude táto debata prebiehať. Myslím si, že diváci a ľudia si vedia pozrieť aj pána Žilinku a pani Čaputovú, kto ako svoju funkciu zastáva, kto nechce komunikovať s novinármi, kto zneužíva paragraf 363 a naopak, kto sa snaží o to, aby zo Slovenska bola kultúrna, dobre fungujúca prozápadná krajina. A je to úplne jasné a krásne, pán Blaha opäť ilustroval, na ktorú stranu sa postavia, a kam naše Slovensko dovedie, keď sa dostanú k moci. Ak dovolíte, len tá moja otázka smerovala k tomu, či by sa mala mm. pani prezidentka k tomu vyjadriť. Určite si toto ona dobre zváži a keď to bude potrebné, sa vyjadri. Mm -hmm. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia téma, páni. Krátko pred voľbami došlo na akciu vírus a zatknutiu vysokopostavených osôb, ktoré mali byť zapojené do tunelovania obranného správodajstva. Ako vnímate súčasnú situáciu v bezpečnostných zložkách po akciách víru, vírus, prípadne pred tou predchádzajúcou, alebo po tej prechádzajúcej, ktorá mala názov rozuzlenie? Nech sa páči. To sa pána Blahu pýtajte, oni boli vtedy ohlasili, pri vláde, takže... Ohlasili veľký podvod za 75 miliónov a potom na druhne všetkých pustili. Veď to je absurdné, to je smiešne. Nie na Slovensku aktívnejšieho politického subjektu v predvolebnej kampani, ako je Hamran s Lipšicom, a to je úplne absurdné. Čiže ja sa k tomuto ani nebudem vyjadrovať, ja ten spis nepoznám, ale viem vám povedať toľko, že keď prár týždňov pred voľbami dokážu zatknúť a hneď pustiť Tibora Gašpara. Dokážu takýmto spôsobom riešiť SIS, NBU a teraz zase majú nejaký nový prípad. Veď to je zjavné zasahovanie do predvolenej kampane a ja môžem k tomu povedať iba jedno. Pamätáme si, čo napáchali na Milanovi Lučanskom, pamätáme si, čo napáchali na advokátovi Krivočenkovi a verte tomu, že prvá vec, čo spravíme, ak by sme sa dostali k moci, Lipšic musí ísť preč, Hamran musí ísť preč a ich zločiny sa budú vyšetrovať. To je všetko. A akým spôsobom by teda mali potom odísť? Budú to politické rozhodnutia? Nebudem si teraz míňať drahocený čas na tieto veci, ale ak dovolíte, budú musieť odísť a potom upresníme detaily. Dobre. Ďakujem pekne. Možno páči. mala byť tá otázka, že akým spôsobom sa potom budú vyšetrovať veci, ktoré sa Už, tu diali za, za, za vlád uh, smeru. Samozrejme, je to len potvrdenie toho, čo sa tu dialo. Ja aj moja osobná skúsenosť, ak ste aj spomínali, že ja som bol spoluzákladateľ, spoluzákladateľ Slovensko Digital, to bola presne nezisková organizácia, ktoré sme sa venovali presne podobným podvodom v rámci štátneho IT. V rámci kde sa vymýšľali projekty za stovky, stovky, miliónov eur a ich skutočná hodnota bolo zo pár desiatok miliónov eur. My sme na to upozorňovali a som veľmi rád, že teraz sa reálne už aj vo vyšetrovaní na to ukazuje. Sú to dôkazy, sú to výpisy z účtov a sú to všetko nominanti vlády Smer. A, a znova je to krásna ukážka. A som veľmi rád, že som tu nakoniec prišiel, lebo pán Blaha krásne povedal, že takto my tu prestaneme všetko vyšetrovať a všetko pekne zahľadíme. Zahľadím. Ja môžem reagovať. Dovolte aby som to upresnil. My nebudeme prestávať vyšetrovať zločiny, ktoré páchal Matovič. Sú, ich sa samozrejme musia vyšetriť. Ale samozrejme všetky iné zločiny, ak boli nejaké spáchané, len nemôže byť policia a nákaz neužívaná na prenasledovanie opozície. Pochopte to, to robili fašisti, to robili totalitári a dnes to robíte vy. Ja, ja absolútne, absolútne nerozumiem, prečo nejaký politik hovorí o prenasledovaní opozície, keď sa zatknú podnikatelia, podnikatelia, nie politici nikto, ktorí vyberali a sú úplne akože, uznaní a majú fakt, že vybera, je veľké podozrenie, že vyberali desiatky, stovky miliónov eur z, spoločné, z našej spoločnej kasy. Prečo títo politici hovoria, že ide o nejaký... Vy ste tu tri politici. roky nežili, hej? Tri roky ste boli niekde odsťahovaní. Prečo, hovorím a Mauriciu, o tomto prípade. Však pre Boha Robert Fico, Robert Kaliňák boli prenasledovaní za to, že urobili tlačovku, kde povedali pravdu o daňových podvodoch no. kisku a Matoviča za toto ich stíhali. O tom to hovorí. Takto sa policia jednoducho zneužívať nesmie. Ďakujem pekne, páni. Ďalšia téma, ktorá predpokladám už nebude si vyžadovať ďalšie otázky, tak poďme na nasledujúcu. Čo urobíte preto, aby sa zastavil exodus mladých ľudí zo Slovenska do zahraničia? To je najmä téma progresívneho Slovenska. Mne sa k tomu trošku žiada dodať, že naozaj ten exodus tu prebieha dlhé, dlhé roky. Pomaly máme viac Slovákov v zahraničí ako na Slovensku. Jedno z takých prvých krokov, ktoré sú naozaj že veľmi blízko, myslím si, že treba vyhrať tieto voľby a treba zabezpečiť to, aby tu nevládol smer. Bola to aj krásna ukážka veci, ktoré sa tu začnú diať. A tieto veci sú presne tie, ktoré našich mladých ľudí posielajú preč. Kvôli tomu, že zrazu tu znova bude korupcia, kvôli tomu, že tu zásun nebude tolerantná spoločnosť, bude sa tu útočiť na menšiny na rôznych, na rôznych ľudí. Samozrejme, okrem toho, respektíve keby sa nám podarilo byť vo vláde, treba sa zamerať na vzdelávanie na to, aby sme tu mali aspoň jednu, dve naozaj špičkové vysoké školy, lebo to je základný a hlavný dôvod potom, prečo aj mladí ľudia, keď neriešia politiku, potom prečo odchádzajú do zahraničia, pretože sa tu nevedia poriadne vzdielať a všade okolo sú oveľa lepšie školy. Znova nehovorím, že oni odchádzajú niekde do Ameriky, odchádzajú k túto zahranice do Čech keď to dokázali v Čechách, tak to musíme dokázať aj my. Ale na to, aby sa s tým školstvom naozaj niečo spravilo, potrebujeme zabezpečiť, aby tu prišla nová generácia politikov a politikov, ktorí sa nehádajú, ktorí naozaj pokojne, odborne, postupne budú pracovať systematicky na to, aby sa naša krajina niekam posunula. Máme veľa vysokých škôl, podľa vás, keď hovoríte, že by potrebovali jednu alebo dve naozaj špičkové. Často sa slovenské vlády hrdia tým, že pomer vysokoškolských vzdelaných ľudí na Slovensku postupne rastie, čo je síce Fajn, len potom, aké tie odbory sú, ktoré vyštudujú a či potom neskončia ako umývači tanierov niekde vo Veľkej Británii. Aj to je jeden z problémov, ale tých problémov v našom školstve je obrovské množstvo. Uh -huh. To znamená, k tým vysokým školám, myslíte si, že ich máme príliš veľa? Áno, povedal som, že to je tiež jeden z problémov a treba sa aj na toto pozrieť, ale hovorím, že je tam oveľa viac systematickejších, systematickejších problémov, platy učiteľov, to, čo sa vlastne učia a podobne. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči. Pán Trubon zase potvrdzuje, že nevedia nič, len strašiť smerom a zase lebofico, Fico, lebo smer. Je to naozaj trápne a úbohé. Poďme sa baviť naozaj v riešeniach. Ja som presvedčený, že mladých ľudí tu udržíme tým, že im budeme garantovať mier. To je najdôležitejšie. Oni sa budú, nemôžu báť, že jednoho dňa budú mobilizovaní a vyšli bojovať niekde na front proti Ruskej federácii. Takže uh, strana Smer, Slovenská sociálna demokracia jasne hovorí, ani náboj na Ukrajinu. Nebudeme podporovať eskaláciu vojny a budeme podporovať mierové riešenia a to je naša základná podmienka pre akúkoľvek vládnu koalíciu. Ďalšia vec. Musíme zastaviť naozaj taký ten, by som povedal, až kultúrny boj alebo triedny boj, ktorý je v slovenskej spoločnosti. Ako je možné, že ľudia, ktorí majú iný názor, sú označovaní za dezolátov? Iný názor na očkovanie, iný názor na vojnu na Ukrajine, sme vraj dezoláti. Dokonca pán Šmečka nazýva sviniami, voličov smeru. Toto je úplne absurdné, toto musíme zastaviť, lebo potom tu mladých ľudí naozaj neudržíme. A ďalšia vec. Prebieha tu istý proces odnárodňovania v sociológii sa tomu hovorí McDonaldizácia, že udúpame tú národnú kultúru mene nejakých globalistických, liberálnych ideálov, kde každý bude individualista, egoista, homo kapitalistický, homo ekonomikus. Toto odmietame. Naozaj pestujme si to vlastenectvo aj úctu k našim národným tradíciám, vrátanie slovenského národného postania, vrátanie toho, že nás v druhej svetovej vojne oslobodila Červená armáda, neprekrúcajme historickú pravdu, vrátanie uh, úcty k štúrovcom a tak ďalej. Toto my na Slovensku naozaj chceme pestovať. Ďakujem pekne. Um, ešte k tejto téme? Pán Boha, mohli by ste si odpustiť aspoň úplne základné a zákerné klamstvá o tom, že niečo povedal náš predseda, a pritom viete, že to tak uh, nebolo. Jeho otec ne to povedal. Vy ste povedali, pán, a, a okrem iného, však ste tu povedali 10, 10 rôznych lží. Mne je tak trochu, mňa je tak trochu ľúto, že vy ste aj vzdelaný človek a politológ a myslím si, že aj veľmi dobre rozumiete histórii a mi trochu ľúto, že ste sa naozaj zapredali a však bude vás súdiť história, a neviem, kde sa vy vidíte historicky a kde budete, ale ja si myslím, že história sa o vás, si vás bude pamätať tam niekde vedľa takých velikánov v úvodzovkách ako Bolšáňomách alebo Tuka. A je mi úplne nepochopiteľné, prečo vy si toto neuvedomujete napriek tomu o, takýmto štýlom politiky neustále pokračujete. Snažíte sa našu krajinu izolovať, snažíte sa podporovať úplne vplyvy, ktoré našu krajinu rozbijajú, snažíte sa znova v našej krajine kradnúť a, a ničiť ju a podporovať to, aby naši mladí ľudia odchádzali a už sa nikdy nevrátili. Pán Trubán, beriete zbytočne osobne tú politiku a máte zjavne z, mm. zo mňa nejaký komplex. Ja som aspoň nepredával 5 gramov bieleho prášku, že tam kolega. A zároveň nemám strane spíšiaka, ktorý hovorí, že treba slúžiť oligarchom, že o tom je politika, že majú slúžiť oligarchom. Povedal to spíšiak? Povedal. Ne, povedal. Čiže prepačte ale, aby ste vy mňa nejakým spôsobom moralizovali si robíte srandu. Hovorím, človek, živé. ktorý si nemôžem vážiť, nemáte žiadne skúsenosti a pokiaľ by ste došli do vlády, vy, diletanti, dorastenci, tak by to bola pre Slovensko katastrofa. Chcete tu robiť dúhové experimenty a na toto Slovensko naozaj nie je zvedavé. Takže Vyprosujem si to, aby ste vy mňa moralizovali. Buďte také láskaví. Ja vás nemoralizujem, bude vás história morálna. Vaša história. Pani, ešte máte trošku času, snať sa dá v tom čase zodpovedať otázka, o aké pozície v Národnej rade alebo vo vláde sa budete v prípade úspechu vašej strany vo voľbách uchádzať. Je to osobná otázka smerom ku každému z vás. Nech sa páči, pán Truban má trošku viac času. Ja My si nedelíme vôbec v progresívnom Slovensku dopredu žiadne funkcie. Väčšinou to aj vychádza potom, že ten človek, čo v tej politike robí, asi ja čo mu rozumie odkiaľ prichádza. Ja sa venujem podnikateľskému prostrediu, digitalizácii, ale náša, hla, náš hlavný cieľ je to, aby tu nevznikla vláda Roberta Fica, lebo to by bola naozaj že katastrofa pre Slovensko, takže u nás žiadne funkcie tomu nebudú brániť, ani žiadne osobné ambície. Celé progresívne Slovensko a je, náš hlavný cieľ je preto, aby tu vznikla dobrá, prodemokratická vláda. Predsa len, ale spomínali ste vo väčšej miere napríklad to školstvo. Ja osobne hovorím, Neveniem si žiadne funkcie, nehovorím o tom, že kto z našich odborníkov, kde bude, aké priority. Všetko treba nechať po voľbách, uvidíme, ako voliči rozdajú karty a podľa toho, čo aj naši prípadní koaliční partnery budú chcieť, podľa toho uvidím. Ďakujem veľmi pekne. Ešte mám zostávať 19 sekúnd, Ľuboš Blaha. Ja som do politiky nešiel kvôli funkciám, ale kvôli svojim lavicovým a vlasteneckým ideálom, takže naozaj toto nie je pre mňa otázka. Uvidíme po voľbách, neriešme teraz takéto nezmysly. Ľudia potrebujú, aby sme vyhrali voľby s kvalitným programom a to strana smer Slovenská sociálna demokracia má. No ale politik sa snaží byť najmä užitočný, to znamená, mali by ste zhruba vedieť, kde chcete byť užitočný. Mám 8 sekúnd, takže poviem toľko, že viem si predstaviť, že by som dával dokopy poriadok s liberálnymi mimovládkami, ktorí tu naozaj zamorili celé to si viem predstaviť. Ďakujem pekne. Vašich 19 sekúnd ešte pán Truban. Nebudem ja už reagovať. Ja mám aj také pravidlo, že menej je niekedy viac, takže kľude ja už viem 19 sekúnd. Takže 15 sekúnd ste darovali do éteru. Pani, veľmi pekne vám ďakujem za zaujímavý duel a myslím si, že aj celkom korektný duel. A teraz máme už výsledky hlasovania našich divákov. Ľuboš Blaha 68%, Michal Trubán 32%. O malú chvíľu sa budete môcť svojim voličom alebo nerozhodnutým voličom prihovoriť napriamo. Nech sa páči, Ľuboš Blaha. Na ktorú kameru? Tam, hej. Uh, milí priatelia Slovenky a Slováci, čaká nás veľká voľba medzi dvoma alternatívami. Na jednej strane máte skúsenú stranu, sociálne orientovanú stranu, stranu, ktorá uh, chce priniesť stabilitu, stranu Smer, Slovenská sociálna demokracia, chce vyriešiť migráciu, chce chrániť hranice, chce zastaviť rôzne multikulturálne, neoliberálne experimenty, rôzne dúhové nezmysly a chce priniesť Slovakom dobrý, normálny život. Na druhej strane máte progresivistických extrémistov, reálne liberálnych fašistov, ktorí dokážu zakazovať každý iný názor, či už na očkovanie, na vojnu na Ukrajine, na čokoľvek. A túto ideológiu jednoducho musíme poraziť. Ja som presvedčený, že Slovensko musí ostať Slovenskom a pre nás bude Slovák, občan Slovenskej republiky, vždy na prvom mieste. Naša zástava je biela, modrá, červená, nie modrá žltá. Zvýťazíme. Venceremos. Ďakujem veľmi pekne. Zvyšný čas vám prepadne. Michal Truban. Tieto voľby budú o tom, že či sa necháme uniesť naspäť do minulosti a izolácie, alebo budú o tom, že či zvíťazí budúcnosť. Urobíme všetko preto, aby tu nevládol Robert Fico, Smer a, a aj pán Blaha. Potrebujeme a preto chcem vyzvať aj všetkých nerozhodnutých ľudí, pretože keby vládla táto vláda, bola by to naozaj katastrofa. Preto chcem všetkých vyzvať aj nerozhodnutých, ktorí nechcú, aby tu vládol smer a možno sú trošku sklamaní z tých troch rokov, ako tu vládol Igor Matovič, aby napriek tomu šli voliť, aby zavolali ďalších nerozhodnutých ľudí, pretože aj oni ovplyvnia to, aká bude budúcnosť Slovenska. Ja verím, že v Slovensku môže byť moderná, normálna, fungujúca európska krajina. A za progresívne Slovensko garantujem, že sa nebudeme hádať a budeme pokojne, odborne, postupne, systematicky pracovať. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Dá sa to. Opäť vám zvyšný čas prepadne. Páni, veľmi pekne ďakujem ešte raz za zaujímavý duel, za zaujímavú diskusiu. Predpokladám, že sa ešte stretneme v niektorých z relácií televízie, teatry. Želám vám príjemný večer. Ďakujem, ďakujem pekne, krásne. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktorý ste nám dnes večer venovali. My budeme v našich predvolebných diskusiách pokračovať zajtra na raňajky, potom na obed a rovnako aj večer. Takže sa máte na čo tešiť. Ja sa na vás budem tešiť určite už zajtra. Dovidenia.